Dobrý deň, prajem. Tak v tejto dnešnej časti sa pozrieme na kľúčové slová, ktoré budú nás zaujímať v našom projekte Zlatokopky. Jedná sa priamo o zamošnictvokadar.sk. Takže tak, ako som spomínal v našich Zlatokopkách, našim nástrojom aktuálne bude najpoužívanejší nástroj, a to je Google Ads. Si zadáme do vyhľadávania Google Ads a je tu niekto taký, kto nemá založený účet, tak určite si ho môžete rovno založiť, ale my si preklikneme na Google Ads a dáme tu, že prihlásiť sa. Ja mám samozrejme účet, takže rovno sa aj prihlásim a ideme sa pozrieť na konkrétne kľúčové slová. V tejto úvodnej obrazovke si nájdeme nástroje a nastavenia a tu dolu je plánovač kľúčových slov. Takže poďme rovno na ňo. V plánovači dáme objavite nové kľúčové slova. Keďže sa jedná o zamočnictvo Kádar, tak sa bude jednať o služby ako brány, ploty, zábradlia, kovovýroba, zámočníctvo. OK. Môžeme skúsiť získať výsledky. Google to prešrotí a nájde veľmi podobné relevantné slová, ktoré by nás mohli zaujímať, s ktorými by sme vedeli ďalej pracovať. Našiel k dispozícii, máme aktuálne 1626 návrhov, ale samozrejme, možno, že aj väčšina z nich nebude pre nás relevantná, takže bude potrebné si tieto kľúčové slova všetky prejsť a jednotlivo sa cez ne prelúskať a zistíme teda, koľko z nich je pre nás relevantných. Problémom môže byť momentálne toto poličko konkurencia. Tam, kde je slovo vysoká, tak cieľi pomerne veľký počet rôznych ďalších odkazov, či už sú to ďalšie weby alebo nejaké iné e-shopy a tak ďalej. A máme tu aj nejakú orientačnú cenu za preklik v prípade, ak by ste chceli si zriadiť platenú reklamu. My pôjdeme presne ale s opačnou stranou, a to je konkurencia, aby sme si dali nízku. Vôbec či tu vôbec nejaká nízka bude. Možno asi ani nie. Ale to nám momentálne neprekáža, lebo napríklad sa tu nachádzajú aj kľúčové slova, ak tu je pomlčka v ponuke platenej. To znamená, že veľa z nich viac menej asi ani necieli na nejakú reklamu. To, čo vy musíte spraviť, je samozrejme vypísať si tie vaše kľúčové relevantné slova, ktoré by vás mohli zaujímať, respektíve na ktoré by ste mohli smerovať ten váš web. Ak ideme od začiatku, zamočníctvo Trnava. Je to náhodou aj dobrá rada, z čoho postaviť plot, ak by zamočníctvo Kádar napísal nejaký článok, z čoho postaviť plot, dá tam nejaké svoje referencie, svoje fotky, tak si myslím, že možno, že nejaké percento ľudí zváži, či to naozaj má význam, a ak by dostal nejaký zaujímavý tip na plot aj s nejakou cenou priamo od nejakej firmy, tak je celkom možné, že zrovna tento používateľ webu, ktorý sa dostal na náš web, zváži a objedná si rovno ten plot u nás. Takže ak ideme ďalej, kalkulačka plotu, takisto si myslím, že je vhodné kľúčové slovo. Zábradlie z dreva, takisto prečo nie. Zamočníctvo ako výroba. Zamočníctvo Petržalka. To znamená, všetky tieto kľúčové slova, ktoré si vy prejdete z tých 1600, alebo koľko to tu našiel, tak si viete vypísať a ďalej už budeme s nimi pracovať v ďalšom videu.